Takže, chcem povedať niečo každému jednému z vás, lebo si to naozaj nemôžem nechať pre seba. Takže, Teo. Láska. Aha, nie, aká zmena. Kde sú tie okuliare? Ty si to dokázal. Veľmi ťa ľúbim, švagrík, tak to aj zostane. A veľmi ma teší, že si tak vyrástol. Lupita, zlatko moje. Lupe, chcela som ti povedať, že zo začiatku si sa všetkým zdala taká vážne, taká zraniteľná, že niekedy nás toho išlo poraziť. Ale potom si sa prejavila. Prejavila si sa ako osoba, ktorá má charakter. Ukázala si nám správnu cestu, keď sme chceli urobiť nejakú hlúposť. A za to ti ďakujem. Veľmi pekne. Santos! Taký záhadný a taký sexy. Nemám šancu, nie, víťazka je Lupe. Je môj. Áno, ale skús jej niečo urobiť a budeš mať dočinenia so mnou. Pilar, tvoje noviny nám chýbajú. Prisám, že nám chýbajú tie tvoje klebety, ktoré provokovali vojny a vášne medzi nami. Tommy, musíš ju podporovať, lebo novinárčina jej ide. Bulleria, bulleria! Potlesk pre Tomasa. Giovanni, celý čas si sa hral na niekoho iného, ale nepodarilo sa ti to. Nie, nepodarilo. Lebo si taký, aký si. A máme ťa radi so všetkými tvojimi úletmi a bláznostvami. Naozaj. Naozaj. Bravo, Giovanni! Tlieskajte. Ty čo, Jack? Ja nič. Tebe len toľko, že už viac nefod nohavičky, lebo ťa dorazíme. Áno, kráč. Viko, ty naša potvorka. Nie, počkaj. Myslím si, že som ťa zle odhadla. Keď som ťa spoznala, bola si mimo. Ale ukázala si, že si veľmi silný človek. A že si tiež skvelá kamarátka. Mám ťa rada. Naša Viktória! Raquelita a Michelle! Počujte. Musíme sa priznať, že sme si naozaj mysleli, že ste také umelinky. Nie, počkajte, ale časom ste naozaj dokázali, že ste živé, že ste vždy boli s nami a že ste kráľovné. A všetci vás ľúbime. Áno, vás. Ani neviete ako. Iňaký? Nie, sadni si. Kiež by si čoskoro dostal rozum. Ha? Už? Pozdrav, Augustína. Iňaký. Dieťatko. Celina. Celina! V tvojom brúšku máš prvé dieťatko našej generácie. A naozaj to bude ako dieťatko nás všetkých. Ja si úprimne nemyslím, že mu budeme štrikovať svetríky, ale nezbavíš sa týchto starostlivých tiet a rozmaznávajúcich stríkov. Veľmi ťa ľúbime. Miguel, veľmi si nás vystrašil. Naozaj, nevieš, čo sme cítili, keď sme sa dozvedeli, že si v kóme. A som rada, že si sa vrátil. Čo by Mia bez teba robila? Nie, naozaj ti zo srdca vravíme, že nás teší, že si sa zotavil. A že keby sme toto všetko prežívali bez teba, nebolo by to ono. Ľúbime ťa. Bravo, Miguel! Bravo! Miguel! A Solecita? Ušla. Solecita ušla. Nemôžeme jej povedať, ako veľmi ju ľúbime. Škoda. Áno.
Tuška. Tu som Roberta. Čo mám povedať tebe? Mám ťa rada. Viem, že obe sme bláznivé a že sme veľké bojovníčky. A že uvidíš, že šťastie existuje, to prisahám. Ďakujem. Mia, som šťastná, že som ťa spoznala. Pretože som zistila, že tvoj jediný neurón funguje. Občas ho to stojí trochu námahy. Ale teraz vážne. Musím sa ti priznať, že predtým, ako som ťa spoznala, som proti tebe veľmi bojovala, lebo si sa mi vôbec nepozdávala. Ale čím som sa viac snažila, tým som ťa mala radšej. Vidíš, že život sa postaral o to, aby sme boli sestry. A napriek rozdielom a problémom medzi nami, viem, že táto láska je veľmi silná, je nezničiteľná. Mám ťa rada. Bravo, Roberta! Mia! Bravo! Bravo, dievčatá! Chcem niečo povedať. No, táto škola ma naučila toľkým veciam. Dala mi najlepšie priateľky, dala mi lásku a naučila ma, že môžem byť kým chcem. A dala mi sestru, o ktorej som vždy snívala. A hoci sme také rozdielne a sme naozaj úplne odlišné, vždy môžeš so mnou počítať. Veľmi ťa ľúbim. Bravo! Bravo! Niekto mi chýba. Láska. Diego. Láska. Dobre. Dobre, Chucky, vieš, a ja ti chcem niečo povedať. Pozri, viem, že je to možno čudné a vždy som bol tak trochu grázel, ale ukradla si srdce môjmu najlepšiemu kamarátovi. Najprv to bolo ťažké, veď vieš, bol som trochu žiarlivý a tak. Ale viem veľmi dobre, že hoci si niekedy šialená, všetkým ideš na nervy. Si dievča, ktoré vždy bojuje za všetko, čo chce. A len tak sa nevzdá. Nikdy sa nemeň, Roberta. Sme skvelí. Ja vám chcem povedať len to, že nikdy nezabudnite na to, čo ste prežili. A nikdy nestraťte lásku z dohľadu. A poďme! Raz, dva, tri!
censuran tus ideas de valor. No te rindas nunca, siempre alza la voz. Lucha fuerte y sin medida, no dejes de creer. No te quedes con tu nombre escrito en la pared, en la pared. No pares, no pares, no pares nunca de soñar, no pares, no pares, no, no pares nunca de soñar, no tengas miedo a volar, vive tu vida. No construyas